Ak ti niekto tvrdí, že kozmetika z drogerie nemôže byť dobrá, zrejme iba nerozumie cenotvorbe. Za cenou kozmetiky sa totiž neskrýva iba zloženie, ale aj marketing a branding. Mnoho produktov, či už tie z drogerie alebo od luxusných značiek, vznikajú u toho istého výrobcu a veľmi často majú dokonca podobné základy. Doktor Shah založil cenovo dostupnú značku kozmetiky Remedy Skincare, ktorá sa predáva v americkom Targete, čo je trošku taký drogerkový vibe. A je to postavené na zložkách, ktoré majú preukázané dáta. Anti-aging sérum s naozaj skvelým zložením stojí približne 30 eur. A potom tu máme doktorku Barbaru Šturm, ktorá je pôvodne ortopedička a založila značku skôr na tej prestíži. Jej sérum sa pohybuje okolo 800 eur za 100 ml a keď sa pozrite na to zloženie, je postavené na antioxidantoch a botanických extraktoch, ktoré naozaj reálne toho veľa pre anti-aging pokožky neprinesú. Takže prosím, prestaňme sa pozerať na to, kde sa produkt predáva, ale čo obsahuje a nevysmievajme sa niekomu za to, akú kozmetiku a kde si kupuje. Každý máme iný rozpočet, podmienky a iné preferencie.